Šťastný človek má viac snov, ako je realita schopná ich zničiť. Ale to si řekl moc krásne. Viete, kto to povedal? Hľadač utajených svetov, šťastia v Bhutáne, radosti zo života, deti džungle či neznámej Antarktídy. Já si myslím, že to je něco podobného jako objev si to pravé bohatství, které se skrývá uvnitř. Áno, vynikajúci dokumentarista, držiteľ vyše 180 medzinárodných ocenení a skvelý človek, Pavol Barabáš, je nám cťou odovzdať titul, o ktorom takisto celý večer dnes rozprávame. Součástí legendy a art ambasadorem značky Pilsner Urquell se stává pan Pavol Barabáš. A také jemu chceme popřát happy birthday a hodně zdraví k vašim narozeninám. Všetko najlepšie k narodeninám a blahoželáme. Ja som mal tiež narodeniny, ako som to asi dostal. Chcel by som veľmi pekne poďakovať za blahoželať príjemný večer. A moji kolegovia už povedali asi všetko, ale o takéto svetoznámej značke to ozaj príjemne oceniť. Ďakujem pekne. Ďakujeme aj my veľmi pekne. Děkujeme.